deň, priatelia. Ďakujem, že dnes ste si našli trošku priestoru a času vypočiť si náš rozhovor, ktorý natáčame dnes priamo v našom ofise vo Vane v Bardejove. Dnešným mojím hostom je Mišo Laurenčík z e-shopu Auto123. Vítaj. Ahoj, Majo. Čau. A budeme sa rozprávať o tom, ako ten e-shop možno, že aj trošku vznikal, aké má dnes ciele, čo sa podarilo vyriešiť za nejaký posledný rok spolupráce a kam teda bude smerovať, aké sú jeho hlavné benefity a čo všetko zaujímavé sa dnes dozvieme. Tak teším sa na túto debatu. Poďme úplne od začiatku. Primárna otázka, že ako celé to podnikanie v e-commerce a prečo práve autodiely? Čo ťa k tomu viedlo, čo bolo to blízke? A prečo autodiely? Bolo to pre mňa také trochu prirodzené. My sme rodinná firma a otec môj na prelome 90. a 2000 rokov si spravil takú malú čerpaciu stanicu. A potom následne v nadväznosti na to nejaký rok, dva si otvoril takú malú predajňu s autodoplnkami. A to bol niekedy okolo 99. No a v podstate ja aj s bratom sme sa tam nejako tak celé naše detstvo motali okolo otcovej firmy. Neviem, ako naša prvá brigáda bola natieranie obrubníkov vo firme. A bolo to potom také prirodzené, a keď som skončil strednú školu, gymnázium, tak nejak tak prirodzene ma to ťahalo, že ísť do firmy a rozvíjať ten rodinný biznis. A nevedeli sme najskôr, že na akú pozíciu ma začleniť a potom vlastne otec prišiel s tým nápadom, že či neskúsime spraviť internetový obchod, že by sme teda predali tie produkty, ktoré máme v ponuke aj niekde inde ako mimo biču, keďže ten trh biči je limitovaný. No a slovo dalo slovo a vlastne keď som teda skončil strednú školu, zmaturoval, tak počas toho leta už sme pracovali na prvej verzii e-shopu, ktorú vlastne ten e-shop sa spúšťal následne v septembri. To bolo myslím, že rok 2012. No a následujúce roky boli vlastne už taký pokus omyl, kedy vlastne išiel som do toho bez akýchkoľvek skúseností s e-commerceovým biznisom. A skúšali sme, že aký benefit nám to prinesie. Čiže ten e-shop nebol úplne súčasťou firmy od nejakého počiatku, dokonca by sa dalo povedať, že tak nabehol až s tvojim príchodom a nejak tak, že to bola tvoja kompetencia. Áno, presne tak. Tam firma ako taká, čerpacia stanica, predaj autodoplnkov, autodielov a ten e-shop bol, dá sa povedať, že úplne že môj výmysel. Že aby sme teda rozšírili vlastne predaj tých produktov aj niekde mimo biče. Nemáme to síce úplne v téme, ale to mi príde presne ako tá samotná debata, ktorú určite rieši, že mnoho firiem, a to také odovzdanie niekedy v rodine a to také dedenie tej firmy a nejakého postupu, čo je veľmi pozitívne, že ste sa tam s otcom proste že stretli a ty máš k tomu blízko a vedel si sa do toho procesu zakomponovať a zobrať si svoju zodpovednosť za tú časť firmy. Hej? Tak... Áno. Ako ja si myslím, že je to v prípade veľa rodinných firiem prirodzené, že tie deti ako keby častokrát prirodzene inkriminujú k tomu, že chcú rozvíjať ten rodinný biznis. V tom lepšom prípade. U nás to bolo tiež tak a v podstate začalo to tak, že nevedeli sme ani, že akým spôsobom to ideme robiť, nevedeli sme, ako to budeme volať a bolo to, ako vravím, celý ten začiatok bol proste pokus. Ako hovorím, za mňa je to pochvala, good luck, lebo nie každej firme to vyjde. Poznám mnoho firiem, kde jednoducho k tomu takému rozumnému prevzatiu právomoci a všetkého u detí nedošlo. Buď k tomu nemali vzťah, alebo jednoducho to technologicky alebo nejak odborne, lídersky nezvládli, čo u vás vnímam teda, že je to veľmi dobre našľapnuté, takže v tomto len držím palce. Poďme teda k tomu shopu. Ono to začalo, predpokladám, na nejakej, však samozrejme my sme sa stretli teda neskôr a začali si na nejakej platforme, bol nejaký mechanizmus vyvolávania objednávok, vieš popísať nejaký ten stav, v ktorom sa možno, že aj iní dnešní posluchači v tom nájdu, že takto to možno aj oni niektorí dodnes takto robia, tak skús povedať, že ako to bolo a potom preklenieme na to, že kam sme sa dostali a že čo z toho vieme robiť ďalej. Úplne prvý e-shop bol postavený na PrestaShope. A v podstate pri tom PrestaShope sme asi už po prvom roku začali dochádzať na nejaké limity. Nesledujem teraz tú platformu, vtedy hlavným limitom bolo, že to bolo relatívne pomalé a vtedy vlastne nám aj na tom PrestaShope to postavil kamarát a oni prišli s tým, že idú si vyvíjať nejakú vlastné custom riešenie.
tak sme sa teda nechali ukecať a išli sme do toho custom riešenia s nimi. To bolo asi po nejakých 2 rokoch od spustenia e-shopu. A to custom riešenie, na tom sme vlastne fungovali až do dnešného roku, kedy sme zmigrovali na Magento. Celý ten systém bol taký, že dá sa povedať, že taký pozliepaný, že sme sa tam ako keby postupne vyvíjali nejaké funkcie a featurey, ktoré nám uľahčovali ten chod a správu toho e-shopu. A čo sa týka samotného fungovania a objednávkového procesu, tak rokmi sme si ako keby vyladili vo firme taký systém a nemali sme ERP systém a až do spustenia Magenta sme fungovali. Objednávky nám prichádzali do samotného shopového systému, ale správu objednávok a evidenciu produktov a priradzovanie k jednotlivým dodávateľom sme riešili cez Google Drive, kde sme mali vlastne zdieľané priečinky s kolegami a tam vlastne do týchto priečinkov sme si vlastne vkladali všetky tie prijaté objednávky a produkty. Mali sme jeden taký hlavný priečinok, kde vlastne cez ktorý prešli všetky objednávky, ten priečinok bol rozdelený na jednotlivých dodávateľov. No a z tohto hlavného priečinku sme to potom presúvali do denných priečinkov podľa toho, ako sme tých jednotlivých dodávateľov objednávali. A tento systém sme si vyladili do takej miery, že boli sme schopní vlastne až do dnešného roka pomerne fajn fungovať, ale častokrát ten systém narážal už na limity, bola tam nejaká určitá miera chybovostí, ktorú sme chceli zlepšiť a takisto tá efektivita nebola taká, ako by sme si predstavovali. Veľa tých procesov bolo manuálnych. Vlastne aj dôvod, prečo sme chceli prejsť na nejakú inú platformu, bolo zefektívniť a zautomatizovať procesy, ktoré sa dajú zautomatizovať. Nahral si mi teda na otázku, si tam spomenul to Magento, čiže teda len si povieme, že nakoniec sme sa rozhodli spoločne do cesty s Magentom. Vieš možno skrátke povedať nejaké hlavné dôvody, ktoré boli pre vás takým rozhodujúcim faktorom z tej komplexnej funkčnosti a nejakých nadstavbových modulov, ktoré tebe možno osobne alebo vo firme tak nejak zarezonovali, že tak to sú tie hlavné dôvody prechodu na ten systém? Predtým, ako sme sa teda rozhodli, že pôjdeme do Magenta, tak to rozhodnutie trvalo možno nejaký rok, 2, kedy sme vlastne si porovnávali jednotlivé platformy a robili sme si vlastne nejakú analýzu, že čo je pre náš typ biznisu najvhodnejšie. Bolo tam viacero rôznych platformiem, aj vrátane nejakých custom riešení a na tom Magente nás oslovila práve tá možnosť modularity, že ten systém ako taký sa dá vyskladať v podstate ako Lego. A čo určite je to možné aj pri custom riešeniach, ale druhý taký faktor bola vlastne aj cena tých jednotlivých funkcií. Lebo pri tom Magente celý ten systém sa skladá vlastne z nejakých modulov, ktoré sú umiestnené na nejakých storoch a my keď si vymyslíme nejakú funkciu špecifickú, tak je dosť pravdepodobné, že niekto tú funkciu už celosvetovo použil a je na to vyvinutý modul. A cena toho modulu vie byť častokrát zásadne nižšia, ako je to v prípade naprogramovania nejakej funkcie v rámci toho custom riešenia. A čiže v tomto prípade ten faktor bol teda modularita a lepšia cena v porovnaní s custom riešením, aspoň teda v prípade tých ponúk, ktoré sme dostávali a ktoré boli pre nás relevantné. No a v neposlednom rade z toho biznisového hľadiska pozerali sme sa teda samozrejme aj na dôveryhodnosť toho riešenia a za to Magento, ja si myslím, že hovorí už len to, že vlastní to firma Adobe, ktorá je celosvetovo známa, čiže to bol jeden z takých faktorov a teda s tou platformou Magento vie ju spravovať relatívne, nechcem povedať, že veľa firiem, ale keď ja ako firma si nájdem firmu, ktorá sa mi o ten systém stará, a povedzme, že časom napríklad by som si chcel riešiť tú správu sám, in-house, alebo proste z nejakého dôvodu by som proste chcel to dať spravovať inde. Myslím si, že je jednoduchšie dať si spravovať takýto open sourceový systém, ako proste ísť so správou nejakého custom riešenia, hľadať nejakú firmu, ktorá mi to bude spravovať.
Čiže z toho biznisového hľadiska je to také, že nemá tá firma vyslovene, že zviazané ruky, že objednali ste si custom riešenie nejaké firmy a teraz musíte byť u nás, my vám vlastne dáme všetky tie podklady k tomu systému, ak budete chcieť ísť preč, ale tá realita je taká, že ťažko by sa potom hľadal nejaký programátor alebo tým ľudí, ktorí by sa o to riešenie, custom riešenie starali a učili sa to. Takže určite tiež to, že sme nemali zviazané ruky. Ja. My to tu vlastne na to je nejaký pojem, ktorý je ten vendor lock a častokrát sa s tým stretávame, veď dokonca my sami s tým sme mali skúsenosť, asi sme sa o tom rozprávali niekde v úvode, že my sami sme niekedy tvorili tie e-shopy na mieru, mali sme vlastnú platformu, do ktorej sme investovali že veľa peňazí, fakt to bolo rádovo niekde na 4 milióna eur a ten systém je už dnes niekde v šuflíku a akože máme, udržiavame, ale presne to bol ten dôvod, kde niekoľko tých veľkých e-shopov a klientov nám vyslovene že vytklo, že nechceme túto platformu od vás, skúste robiť niečo na nejakom open source, ktoré si vieme od vás vziať a viem, že proste na to nájdem aj iného developera, keby niečo náhodou v úvodzovkách tá sranda, že prejde vás vlak, hej, tak vlastne, že stále mám a aj tá flexibilita presne tých modulov, že aj to tak funguje a v mnohých firmách to tak je, aj u nás to tak bývalo, že máš modul na nejaký vernostný program, ale bol jeden typ a ten sa ohýbal, ten sa programoval a teda tie programátorské hodiny tam len nabiehali a stále len vychádzaš z nejakého jedného typu modulu. Kdežto pri tom Magente, a nielen pri ňom, akože všeobecne pri tých open source platformách, aj v WooCommerce, PrestaShop a ďalšie, sú marketplacy, nie teda akože modulov a veľakrát nájdeš, že dobrých výrobcov, aj 4, aj 5, proste, ktorí ti ponúknú alternatívu toho modulu. Tak to je ten vendor lock a jeden z tých veľkých silných dôvodov na to, že prečo možno používať open source, hej, lebo aj vravím, my ako firma sme sa preto museli rozhodnúť. Čiže je to dobré rozhodnutie aj z pohľadu klienta, podľa mňa, a ja už aj teraz z pohľadu aj dodávateľa to beriem ako pozitívum, lebo pre dodávateľa je to trošku aj bič, hej, na druhej strane, lebo my sa musíme snažiť robiť robotu dobre, lebo v úvodzovkách ty ako klient kedykoľvek si môžeš vybrať kohokoľvek iného, lebo on to vie prevziať. Môže to prevziať, je to open source, licenčne, právne, autorský zákon, všetko je OK. A teda reálne to niekto prevezme. Lebo presne tie custom riešenia, že my sme to ponúkali, že teda áno, veď nech sa páči, tu je zmluva, tu je autorské práva, je to vaše, môžete meniť, ale ako si sám povedal, že no ktorý programátor by do toho šiel? Hej, nakoniec nenájdeš toho programátora, čo by to síce mám kód, ale vyvinula to nejaká firma, 5 developerov a teraz, že a kto do toho pôjde do toho zasahovať? Áno, tak ako si povedal, aj teda tá flexibilita v rámci tých modulov, ako si povedal, že máš custom riešenie, majú jeden vernostný systém a proste si, ak ti nevyhovuje z nejakého dôvodu, tak si proste limitovaný. Naprogramujú ti nový, len stojí to veľa peňazí. Ako keď si chcem proste kúpiť nejaký vernostný systém, ktorý je v module, tak je to finančne menej náročné. Tak. Keď sme pri tých funkciách teda, tak skúsme možno o tých funkciách, že čo boli také tvoje očakávania, že Magento ako také platforma OK, ten business model toho, ako to funguje OK a teda, že konkrétne funkcionality, čo ste mali za očakávanie, že čo sa vám vylepší do procesov, do výkonu, do predaja, čo boli také hlavné kľúčové veci možno? Tak jedným z takých hlavných aspektov bola tá efektivita spracovania a vybavovania objednávok, kde teda o tom spôsobe vybavovania objednávok, o ktorom som hovoril, ako keby, ak to môžem tak povedať, vyštrngali sme si ho tak, že dokázali sme na ňom fungovať, ale proste potrebovali sme niečo lepšie, efektívnejšie. A v rámci Magenta prakticky asi najpoužívanejším modulom je vstavané ERPčko, cez ktorý vlastne vybavujeme objednávky. A cez toto ERPčko máme tam vlastne natiahnutý sklad a máme na to ERPčko napojených dodávateľov. A vlastne celý ten objednávkový proces je taký, že pokiaľ ten systém zaregistruje, že príde nám objednávka a je to skladová položka, ktorá je na sklade, tak kolegom na sklade do kolónky InStock spadne, že táto objednávka je pripravená, môžete ju expedovať. Čo sa týka produktov, ktoré objednávame od dodávateľov, ktorých je relatívne veľa, tak celý ten proces objednávok dodávateľov funguje cez nákupné objednávky, a kde vlastne ja tú nákupnú objednávku priradím k nejakému konkrétnemu dodávateľovi, tá objednávka od toho dodávateľa možno do 1 do 2 dní nám príde, kolegovia ju priamo v tom ERP systéme prídu. Pokiaľ produkty z tej nákupnej objednávky sú v nejakých zákazníckych objednávkach, tak tie zákaznícke objednávky, ktoré boli vtedy v takom čakajúcom stave, sa vlastne prehodia nám do tej kolónky InStock a kolegovia na sklade
vedia, že môžu tieto objednávky vybaviť. A už následne sami si to vlastne presunú do kolónky Prepare a sami si vlastne tie objednávky spracujú, vytlačia si prepravné štítky. Čo do momentu, keď sme prešli na Magento, tiež to bolo komplikovanejšie tá tlač tých štítkov. V praxi to fungovalo u nás tak, že do nejakej možno 9-10 hodiny sa uzavreli objednávky, ktoré sa mali vybaviť v daný deň a následne kolega v kancelárii hromadne tlačil všetky prepravné štítky od všetkých prepravcov a všetky objednávky sa chystali a expedovali v jeden čas. Čo veľakrát bolo to proste také nárazové, bolo to pre kolegov stresujúce, lebo v priebehu možno 2-3 hodín mali vybaviť veľký počet objednávok. Obrovská výhoda momentálneho systému spracovania objednávok je, že kolegovia si tie objednávky vybavujú priebežne, prepravné štítky si tlačia priamo skladníci na základe toho, ako postupne vybavujú objednávky. Takže celý ten systém, ako máme nastavený, je pripravený na to, aby sme dokázali spracovať väčší počet objednávok s menším stresom a s menšou mierou chybovosti. Takže to vnímame ako obrovský benefit. Keď to tak zhodnotíš z tých nejakých očakávaní prvotných, realita sa ti naplnila a samozrejme vždy je čo zlepšovať, vždy je čo posunúť, ale tie kľúčové veci sa zásadne zjednodušili chlapom, aj keď vieme dobre, že mnoho ľudí možno nemá radi zmeny, ale dokázali ste to pretlačiť a dokázali ste to zaviesť. Určite áno, ako ten proces toho zaučania, samotný proces nebola nejaká že tragédia, kolegom som sa to snažil vysvetliť, že je to vlastne aj kvôli tomu, aby im sa lepšie pracovalo s tými objednávkami, aby proste nemuseli byť pod tým stresom. A čo sa týka vybávania objednávok, tak určite to splnilo naše očakávania a aj napriek tomu, že je vlastne teraz nejaké 3 mesiace, čo ešte nie je nejaká veľmi dlhá doba od migrácie, tak kolegovia si tento systém pochvaľujú. Určite. OK. Ak to zoberieme, že teda ERPčko je určite tá najčastejšie využívaná funkcionalita, nakoľko je to teda modul, ktorý, ak to zhrniem, je to modul momentálne integrovaný priamo v Magente, keďže my sme sa tu rozprávali o nejakých možnostiach, ako sa to dá spraviť. Možno pre sledovateľov, tak načrtnem to tak technologicky. Sú dve možnosti riešenia najčastejšie pri e-shopoch, že buď teda firma má zabehnutý nejaký vlastný ERP systém, kúpený ERP systém, máme tu na Slovensku niekoľko dobrých produktov, sú to pomedzme nejaké krabicové systémy alebo nejaké cloudové prenajmové. Čiže scenár jeden je využiť tie, ktoré sú, napojiť sa na nich a e-shop komunikuje s nimi, kde ten scenár najčastejšie je teda taký, že väčšinou objednávka sa prenáša priamo do ERPčka a rieši sa v tom ERPčku externe. V ňom sa rieši štítok, faktúra, expedícia, sklad, všetko. V Magente je ešte teda druhá možnosť na výber, ktorú sme teda zvolili u vás, že sme sa rozhodli, že OK, nejaké že zásadné ERPčko vo firme nie je, na ktorom by sme teraz museli stavať celý biznis, lebo iná cesta už nie je. Tak sme sa rozhodli, že poďme skúsiť tú platformu modulu, ktorá je do Magenta. Funguje to celkom akože solidne, aj keď si myslím, že asi to nevyrieši všetky problémy proste firmy ako takej. Možno to by to nebolo vhodné, keby ste mali akože 10 kamenných predajní, na to nie je podľa mňa vhodné. Ale keď ten e-shop má separátne, že svoj sklad pre e-shop a svoj e-shopový celý biznis a celý ten proces, tak v tom prípade toto bolo asi to vhodné riešenie. Určite áno, akože tam tá priorita bola zvýšiť tú efektivitu toho vybavovania objednávok, čo sa nám podarilo naplniť. Takže to, že sme zvolili vlastne to stávané ERPčko, hodnotíme to pozitívne. Neviem, priznám sa, ako by to bolo, keby máme nejaký iný, povedzme, nazvem to, že externý ERP systém, ale toto riešenie nám momentálne vyhovuje, čo sa týka správy objednávok. Ako si povedal, ako vždy je čo zlepšovať, ale s týmto sú aj kolegovia na sklade spokojní a pochvaľujú si to. Ak teda odskočím od toho RPčka, čo je teda najpoužívanejší, vieš povedať aj nejaké iné, možno 1, 2, 3 modulčeky alebo funkcionality toho Magenta, ktoré tebe už teraz veľmi pomáhajú, či už z pohľadu možno majiteľa, či reportov, či nejakých nastavení, či nejakého marketingu, výkonu? Čo ďalšie ti pomáha? Ako v rámci tých funkcií Magenta ako využívame vlastne aj natívnu správu objednávok, cez ktoré vlastne komunikujeme s tými zákazníkmi v tom zmysle, že zákazník nás kontaktuje, chce sa spýtať niečo na objednávku, tak nejdeme cez ERPčko, ale cez to natívne Magento. A vlastne z tých doplnkových funkcií, ako využívame tam
nejaké marketingové funkcie, ako sú zľavové kupóny, ktoré používame napríklad do newsletterov. Z tých ďalších funkcií, ako ty si povedal, tak máme tam veľmi dobrý modul na reporty, kde si vieš veľmi, veľmi veľa parametrov toho celého e-shopu vyreportovať, že či je to nejaký základný prehľad o objednávkach, potom ale aj predané produkty, ktoré kategórie sú najúspešnejšie, informácie o zákazníkoch, takže tá analýza celého toho objednávkového procesu je pre nás veľmi dôležitá a celý tento modul zameraný na reporty nám to umožňuje. Nenaplňame určite ten jeho potenciál na 100%, lebo s tým systémom sa stále učíme nejakým spôsobom pracovať, ale toto má pre nás veľkú pridanú hodnotu aj do budúcnosti. A z tých ďalších funkcií napadá mi ešte, máme tam implementovaných už viacero dodávateľských feedov, čo to bola jedna z takých našich prioritných požiadaviek, aby ten systém nám umožňoval napájať dodávateľské feedy bez nejakých zásadných obmedzení a aby sme vlastne mohli rozširovať to naše produktové portfólio. Je to vlastne stratégia, ktorou vlastne by sme chceli raziť aj do budúcnosti. Tu by som to niekde o tom Magente asi pomaličke tak na dnes uzavrel, nakoľko tu by sme vedeli asi o tej platforme a funkciách rozprávať možno aj na 2 hodiny. Určite. Ak to tak zosumarizuješ, ja by som sa teda rád dostal ešte možno trošku k firme. Zosumarizuješ to Magento z tvojho pohľadu z tých niekoľko mesačných skúseností prvého používania. Čo by si odporúčal možno že aj iným na také, že keď sa rozhodujú a nevedia sa ešte teraz rozhodnúť, že ktorou cestou sa vybrať? Tak ako tie benefity v podstate už tu boli spomenuté a to jedným teda z tých hlavných výhod je tá flexibilita, že tá firma sa môže rozhodnúť napríklad, že ktorý modul si na ktorú funkciu zakúpi a potom myslím, že aj ten pomer ceny a dá sa povedať, že tej kvality alebo toho výkonu, čo vlastne dostane tá firma. A čo by sme odporúčili aj iným firmám pri prechode na Magento, ale to sa netýka vyslovene, že Magenta, ale celkovo, keď prechádza na nejaký iný systém, a nepodceniť analytickú fázu toho projektu a potom určite aj tú testovaciu fázu toho projektu. Nemôžem povedať, že my by sme vyslovene to podcenili, tú testovaciu fázu, ale boli okamihy, kedy sme to možno mohli testovať ešte pred spustením viac, lebo keď to testovanie a tá analýza sa počas toho vývoja podcenia, ten e-shop sa spustí, tak potom sa vám ako keby vyplavujú na povrchu rôzne problémy, ktoré musíte riešiť za chodu a je to častokrát veľmi náročné v tých začiatkoch, kedy sa vlastne učíte s tým systémom robiť a zároveň musíte fixovať problémy, ktoré vám počas toho chodu vzniknú. Jo. Takže toto je také akože všeobecné odporúčanie. Ďakujem za to, lebo s týmto sa naozaj často stretávame, že dokonca niekedy až čo už u tých väčších firiem si myslím, že už je samozrejmosť, ale možno, že takých, ktorí s e-shopom začínali alebo sú ešte relatívne menší, tak dochádzame k takému možno nepochopeniu, že nejaká analytická fáza, ktorá v preklade je, že debata, diskusia, rozoberať, vymýšľať, brainstormovať, v podstate nevýkonný čas, kedy sa nič neprogramuje a zaberie to reálne, že mendeje, ak to kumulatívne zrátame. Vždy sa nám osvedčilo pri nových všetkých projektoch, čo robíme posledné roky, že ak sa toto nepodcení, tak je tam oveľa lepšia príprava. Hej. Nedá sa myslieť na 100%, asi nikdy, to je tak robustné a aj vo vašom prípade bol ten e-shop naozaj dosť robustný, čo sa týka funkčnosti, ale presne, že ak tam podchytíš už len tých 90%, tak si vyhral, pretože tých 10 už pravdepodobne nebude tak dôležitých na biznis, aby z toho bol stres po spustení. Takže súhlasím, hej, čiže toto určite je dobré odporúčanie. Určite, akože ono je potrebné rozmýšľať nad tým komplexne, že čo chce aj človek možno od toho e-shopu, čo očakáva od toho e-shopu v najbližších rokoch, takže to je veľmi dôležité. Dobre, čo sme teda pri e-shope a tak povedz aj trošku o vás, také pikošky, zaujímavosti, sortiment, čo ste zač, v čom je to také, že viac špeci možno v tom konkurenčnom boji, predsa len autodiely a celkovo ten autobiznis je že riadne konkurenčný. V čom hľadaš ty tie hlavné teraz prínosy a tú pridanú hodnotu u vás? Tak špecifikáciou nášho e-shopu sú autodoplnky. To je ako niektorí ľudia si to, lebo máme tú kategóriu autodielov, autodoplnkov, na tie diely sa nezameriavame. Je to
dovolím si tvrdiť, asi ešte viac konkurenčný segment ako tie autodoplnky. A v našom portfóliu sú od nejakých takých že praktických vecí, ako sú rôzne rohože, vaničky do kufra, poťahy, cez nejaké také exteriérové doplnky, či už sú to nejaké ochranné ako kryty na kapoty a rôzne predné rámy, bočné nášlapy, a cez nejakú autokozmetiku, chémiu, až potom vyslovene po také, že vizuálne veci, ako sú rôzne doplnky do auta, kľúčenky, rôzne také tuningové doplnky, fólie, čiže to naše produktové portfólium je pomerne široké. Momentálne máme na e-shope aktívnych okolo 40,000 produktových kariet a ako som už spomenul, stále by sme chceli to produktové portfólium rozširovať. Preto je napríklad aj pre nás veľmi dôležitá dobrá orientácia na e-shope a kategorizácia tých produktov, aby ten zákazník, keď príde, aby sa necítil na tom e-shope stratený, aby sa vedel zorientovať. Ako je to určite jeden z kľúčových prvkov, tá dobrá orientácia. Keď sme pri tej orientácii zákazníka, to UX-ko jasné z e-shopového pohľadu, trošku to odkloním ešte ďalej, že ako na to zatiaľ teraz pracujete na marketingu? Ako tam tých ľudí dostávate? Čo sú vaše marketingové kanály dnes? Kam to ty vidíš, že to bude smerovať v tvojom segmente? Tak dlhodobo našim hlavným marketingovým kanálom je Google a PPCčka. A ako priebežne sa snažíme riešiť aj sociálne siete, aj keď v minulosti mali sme viacero rôznych kampaní, ale nedosahovali sme tú efektivitu takú ako pri buď PPCčkách alebo porovnávačoch cien. A vnímame to aj tak, že ten náš segment nie je to možno až taká sexy záležitosť, že keď si niekto scrolluje napríklad Instagram a vybehnú na ňoho autorohože, takže wow, že musím to otvoriť. Je to taká potrebná vec. Ale tiež máme v pláne tie sociálne siete rozvíjať viac, tvoriť nejaký možno unikátny content, ktorý nebude vyslovene predajný a celkovo sa chceme v budúcnosti zameriavať na budovanie nášho brandu Auto 1, 2, 3 a zvyšovať to povedomie o značke. Ak to není tajomstvo, môžeš aj povedať, že ako zatiaľ k tomu pristupujete, čo sa týka in-house človek, na PPCčka, na SEO, na marketing versus možno, že freelancer, agentúra, nemusíš menovať, ak nechceš, ale proste aspoň ten mechanizmus, že či to teda vnútri, doma, alebo freelance, alebo agentúry veľké a tak. Momentálne tá správa dlhodobo je na externom kolegovi, Janovi. Nedá sa povedať, že je in-house, ale zároveň by som ho možno aj tak označil, lebo ako spolupracujeme spolu už asi 10 rokov a mimo toho, že Jano nám nastavuje PPCčka, tak veľmi nám pomáhal pri tej analytickej fáze prípravy e-shopu, testovania a vlastne aj po spustení venuje sa tej analýze toho výkonu a nemá na starosti len PPCčka, ale rieši vlastne aj to UX-ko. Spolu sa vlastne pozeráme na to, ako rozvíjať ten brand, ako dosiahnuť lepší výkon toho e-shopu. Takže tento kolega to má primárne u nás na starosti a čo sa týka vlastne ďalších tých marketingových kanálov, máme ešte jedného kolegu Lukáša, ktorý zase rieši feedy, rieši newsletter, tiež nie je in-house, ale komunikujeme vlastne na nejakej týždennej báze, dáme si proste vždy raz za týždeň nejaký call, povieme si, že čo chceme vlastne v najbližšom období dosiahnuť a takto aktívne spolu komunikujeme. Môžem len potvrdiť teda, že naozaj pri väčšine e-shopov a týchto nových zadaniach je veľmi dôležité, ak je tam možno aj interný marketér, interný nejaký UX-kár, ktorý skutočne rozumie aj tomu e-shopu a rozumie jeho nejakej histórii, ktorá tam bola, pretože môže mať nastavený tracking, rôzne proste parametre pre marketing, feedy a rôzne komunikačné kanály, ktoré naozaj by bol veľký problém o nich prísť, ak by sa na nich zabudlo po spustení nového e-shopu. A teda takéhoto človeka, respektíve možno aj niekedy tým ľudí, je veľmi dôležité zapájať úplne od začiatku do analytickej fázy pri každom novom e-shope. Takže áno, len potvrdzujem, že sú na správnom mieste a sú to takí, že asi keď to povieme, tak chalani sú freelanceri, ale na veľmi taký, že pomerne širší záber hodinovo a mendejovo u teba, áno, že tak. Fakt do toho vidia hlboko a dávaš im veškerú dôveru, aby proste ste komunikovali veci spolu. Áno, presne tak, ako si povedal. Jo. Fajn, pomaličky taký záver, ľudia povedz taký, že ešte môžeš svoj plán, kam to vidíš, tak najbližšie roky, kam to bude smerovať, čo ťa čaká a tak? Tak najbližšie roky sme momentálne asi 3 mesiace od migrácie e-shopu. Dá sa povedať, že
celý ten stav momentálne doladzujeme, vychytávame ešte tie chyby a vlastne cieľom na najbližšie obdobie je teda v rámci našich možností ešte zefektívniť tie procesy vo firme a zastabilizovať si vlastne tú pozíciu. Momentálne sme teda hlavne na slovenskom trhu a v horizonte najbližších rokov chceli by sme určite riešiť aj expanziu na zahraničné trhy, ale pristupujeme k tomu s rešpektom a ja som si osobne povedal, že nechcem ísť na zahraničné trhy, pokiaľ to nemáme doladené na tom slovenskom trhu, lebo príde mi to trošku také chaotické a možno neefektívne, takže priorita zastabilizovať si pozíciu u nás doma a následne aj s doladenými procesmi ísť do zahraničia. Prípadne aj v horizonte možno tohto budúceho roka chceme expandovať na rôzne marketplacy, čo teda vnímame ako ďalší potenciálne zaujímavý marketingový kanál. Jo, paráda, ďakujem ti za rozhovor. Pomaličky sme teda dnes už na konci. V tomto prípade želám veľa úspechu, aby to naozaj tak smerovalo tam, kam si predstavuješ. Verím, že čo najviac budeme môcť byť napomocní aj my. No a pre poslucháčov teda ďakujeme za pozornosť. Dúfam, že to pre vás bolo možno že poučné, aj nejaké dobré nápady a tipy, ak sa teda rozhodujete medzi možno teraz práve zmenou platformy alebo riešite expanziu systému, expanziu možno že nejakých krajín alebo nejakých procesov, ktoré vo firme ste sa v tom možno že našli, že niečo je stále dodnes ešte na nejakom papieri, Exceli alebo na nejakom Google Drive. Vedzte, že dá sa to robiť naozaj že oveľa šikovnejšie a lepšie, čo vás jednak uvoľní vám ruky a dokáže ten biznis naozaj naštartovať na nejaký zase vyšší level. Tak ďakujeme ešte raz, Michal, tebe takisto za to, že si nás navštívil. My dnes určite ešte pokračujeme nejakým posedením obedíkom, tak všetko dobré. Podobne ďakujem pekne, Majo. A dovidenia na budúce znova. Dovidenia.